Dobre, takže čaute ľudia, vítajte pri dnešnom videu. Dneska je to ďalšie video z hry Minecraft. Dneska som opäť na serveri Queplay a to bude ďalšia challenge a to je tá, že nebudem musieť používať meč. Minulé videli video bez armoru, tak dneska to bude trošku iné, dneska to bude bez meča. Tak ak sa vám video bude páčiť, môžete like, odber a môžeme ísť na video. Dobre, už som v aréne. Ináč, áno, ako mi niektorí písali, že si mám dať full screen, tak dneska som si ho dal. Konečne už mi to neblbne, ako mi to blblo. Tak dúfam, ak to pôjde lepšie, ale sekerku môžem používať, to nebolo zakázané. Asi knajta a ten meč vyhodím. Super, a to je hlavne iba ten meč, ale aspoň mám nejaký armor na sebe. Dúfam, ak to bude sekerka. Aha, sekerka vlastne, áno. Dobre, ja pôjdem na stred, ak nespadnem. Ja si dám asi Golden Apple, aj keď som asi urobil chybu, ale to je jedno. On má dosť dobrý meč. Ja som skoro spadol do vojdu. On po mne ide. Typieček urobil veľkú chybu, že išiel po mne. A teraz ja som urobil veľkú chybu. Alebo, no, poď. Yes, dobre, zabil som ho. Poď sem, typek. Poď sem. Super, ja budem mŕtvý. Ale mám Ender Pearly, takže vieš čo, ja to takto obetujem. Takto ho... Ako keby, neviem čo. Teraz sa tu musím teleportnúť sama, už nechcem plýtovať mojimi enderperlami. Chcem si aj nejaké mať... Budem sa pozrieť k tomuto typkovi, dúfam, ak to nehal hýlku. Očividne nemá. Dobre. It was at this moment that he knew. He f***ed up. Neee, škoda. A toľko, koľkokrát v tomto videu zomriem, tak... Počkaj. Okej, koľkokrát chcípnem v tomto videu, tak toľkokrát niekomu pošlem 500 coinov, takže zatiaľ to je 500, lebo som nevyhral. Musím ísť niekomu na ostrov, to je docela malá šanca, že ti padne sekerka. Regen, ešte že mám regen. No toho typka by som mohol nejak obalambutiť. No tak ne, tak to nedám. Alebo že by. Yes, zhodil som ho. Nice, dobre, prvý kill. Hej, ak už tu na nebude žiadna sekerka, tak ja končím ako. Zase. To mi... Nehovor, že som sa vrátil naspäť. To mi nehovor. Oh, sekerka, yes, konečne. Ak toto nevyhrám, tak ja už fakt neviem. Ináč, mohli by sme na tomto videíku dať aspoň takých 50 lajkov, bol by som extrémne rád, keby ste tu dali like a zdieľali by ste toto video. Neviem, kde sú ešte sme poslali, hej, ak toto vyhrajem, tak ako každému, tak som ako fakt dobrý. No tak ne, tak nič. Yes, teraz mi na druhú čest tu padla. Sekerka, nice. A teraz budem mať dosť nešťastie, keď chcípnem. Ale počkaj, šípy sa hodia. Nikdy som nevyberal šípy, lebo nikdy som nepoužíval luk. Teraz ho výnimočne budem používať. Ja som tak krivý. Ja ani snajpiť neviem, ja by som bol najhorší snajper. Dobre? Snajpol? Teraz tohoto typka. Come on, on je nejaký toto nabutý. Come on, ne... What? Tak idem poslanú hru. Ja si dám asi scouta, ako on mal. Dobre, takže už posielam nejakých 1500 coinov, ani presne neviem, ja to pozriem. Áno. Áno, 1500. Ak toľko neposielam, tak to napíšte do chatu a idem si pre výhru. Chybu nech... O, mne sa tu buglo. No s bohom, tu ide typek. No, tak asi chcípnem, no. Tak... Ne, škoda, no. Idem si prvý. 2000 coinov. Zdá sa mi, že 2000 coinov posielam, ak toľko neposielam, tak mi to napíšte do chatu. A tí, ktorí by chceli získať tieto coiny, tak napíšte do komentárov svoj nick a napíšte, prečo by som vám tie coiny mal poslať. A ak sa vám video páčilo, môžete like, odber, zdieľať môj kanál a mohli by sme tu dať tých 50 lajčíkov, bol by som extrémne rád. A asi čaute. Chill out, I can shut the heat down.